V roku 2005 OSN vyhlásilo 27. január Deň oslobodenia koncentračného tábora Osvienčim-Březinka za Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. Členovia židovskej náboženskej obce v Komárne spomínali na hrôzy druhej svetovej vojny v 1. februárovú nedeľu. Ez a modernkori zsidó történelem két legnagyobb eseménye közül az egyik. Ide o jednu z dvoch z najväčších udalostí v moderných dejinách židovstva. Prvou je radostná udalosť vzniku štátu Izrael, druhou je spomienka na ten nekonečne bolestivý sled udalostí, ktorý sa však začal dávno pred vojnou. Zvykneme hovoriť, že antisemitizmus má tri fázy. Prvá je, keď väčšinové obyvateľstvo nedovolí Židom žiť medzi nimi židovským spôsobom života, druhá, keď im nedovolí žiť medzi nimi, a tretia, keď im väčšinové obyvateľstvo nedovolí žiť. Közöttük éljenek, és a harmadik, amikor nem engedi a többségi társadalom, hogy éljenek. Na komárňanskom podujatí konanom pri príležitosti 79. výročia oslobodenia koncentračného tábora Osvienčim-Březinka zdôrazňovali potrebu a význam spomínania. Távolodunk a vészkorszaktól. A komáromi tragikus eseményeknek a 80. évfordulója van az ide. Časovo sa od holokaustu vzdialujeme. V tomto roku si pripomíname 80. výročie tragických udalostí v Komárne. Je preto čoraz dôležitejšie, aby zachované spomienky očitých svedkov, či už ide o dokumenty alebo umelecké diela, dostali patričný priestor a miesto, pretože o rok či dva už medzi nami žiaľ nebudú žiadni pamätníci. Tieto materiály, vydané knižky, realizované výstavy sú mementom a spomienkou na všetkých, ktorých z povrchu zeme zmietli tie hrôzostrašné časy. V rámci komárňanského spomienkového podujatia predstavili knižku Očití svedkovia, zobrazenia traumatických zážitkov v zbierkach Maďarského židovského múzea a archívu. A Magyar Zsidó Múzeum és Levéltár képzőművészeti gyűjteményének egy részét mutatja be. Olyan túlnyomó részt grafikai műveket, amiket túlélő szemtanú művészek készítik. Predstavuje časť umeleckej zbierky Maďarského židovského múzea a archívu. Ide prevažne o grafické diela vytvorené preživšími očitými svedkami, väčšinou bezprostredne potom, ako prežili hrôzy holokaustu. Títo umelci prežili obdobia hrôzy v budapeštianskom gete, v pracovnej službe alebo v rôznych koncentračných táboroch. Žáner tohto albumu je trochu zvláštny, keďže ide o album výtvarných diel, avšak pri každom z nich je uvedený aj životopis umelca. Ide tu zväčša o zabudnuté životné diela a práve aj životnej púti týchto tvorcov sme venovali priestor v tomto albume. Ezeknek az életeknek a bemutatása is helyet kap ebben az albumban. Pamätný deň v Komárne už niekoľko rokov spájajú organizátori so sviatkom Tubi Švát Nového roku stromov. Pri tejto príležitosti konzumovali účastníci v súlade s tradíciami 15 druhov ovocia. Fák új éve, ez egy nagyon érdekes ünnep, a természet körforgásának, a fauna cyklikusa. Je to nový rok stromov, veľmi zaujímavý sviatok, jeden z milníkov kolobehu prírody, cyklov fauny. Je to čas, keď sa začína nová etapa v živote stromov a my si ju pripomíname, snažíme sa spojiť s prírodou. Deuteronomium vymenúva druhy ovocia, ktoré sa rodia v krajine Izrael, vymenúva 7 druhov ovocia, ktorými Tóra, 5 Mojžišových kníh, chváli krajinu Izrael a v poradí, v akom sú tieto plody v Tóre uvedené, ich aj počas tohto sviatku konzumujeme. A Tórában, amilyen sorrendben levannak írva ezek a gyümölcsök, ebben a sorrendben szoktuk fogyasztani. Na podujatiach židovskej náboženskej obce v Komárne sa môžu pravidelne stretávať tí, ktorí sa chcú dozvedieť viac o židovskom náboženstve či tradíciách. Plánujeme, že sa budeme stretávať počas všetkých hlavných židovských sviatkov a tak, ako sme si pred vyše 20 rokmi predsavzali, dvere židovskej náboženskej obce v Komárne sú otvorené pre všetkých a bez ohľadu na náboženskú príslušnosť vítame každého, kto sa chce dozvedieť viac o judaizme, našich tradíciách a histórii. Sme tu, snažíme sa zachovávať tradície našej komunity a to spôsobom, aby sa o nich mohli dozvedieť všetci, ktorí o ne majú záujem. Buď v rámci Dňa otvorených dverí, alebo prostredníctvom našich publikácií, či sledovaním našich elektronických platformiem.
Deportácie židovského obyvateľstva z Komárna a okolia začali v júni roku 1944 pri príležitosti 80. výročia tragických udalostí počas Dňa martýrov, ktorý sa bude konať 9. júna, pripravujú okrem tradičnej spomienkovej slávnosti na cintoríne a zapálenia sviečok v synagóge aj rôzne ďalšie podujatia.